Vítajte moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítam vás pri ďalšom videu série elementov pre február 2026. Na úvod malé technické upozornenie. Pretože som mala na YouTube dlhšiu prestávku, algoritmus automaticky odhlásil časť mojich odberateľov a viacerým tiež deaktivoval zvonček pre upozornenia. Ak teda chcete opäť dostávať moje nové videá a čítania, prosím, skontrolujte si, či máte zapnutý odber a hlavne aktivovaný zvonček. Ďakujem vám za podporu, pomáha mi to dostať tieto energie k tým ľuďom, ktorí ich potrebujú. V tejto sérii sa pozrieme na to, v akom elemente sa práve nachádzate. Nie podľa znamenia, ale podľa toho, ako sa cítite, čo riešite, čím prechádzate a kde je váš vnútorný domov. Ak si nie ste istí, ktorý element je ten váš, pokojne si pozrite všetky 4 videá. Pri jednom z nich pocítite, áno, toto som teraz ja. A teraz sa ponorme do sily, odvahy, vôle a iskry elementu ohňa. Oheň je energia akcie, života, vášne, odvahy, tvorivej iskry a schopnosti povedať idem do toho. Ako spoznáte, že práve teraz žijete v elemente ohňa? Máte v sebe tlak konať, pohnúť sa, rozhodnúť. Ste netrpezliví, keď sa veci vlečú. Cítite, že chcete nový začiatok. Zapaľuje vás vízia, túžba, nápad. Zároveň sa môžete rýchlejšie nahnevať alebo vyhorieť. Potrebujete smer, aby energia nešla do chaosu. Čínsky nový rok 2026, rok ohnivého konia, bude od 17. februára. A teda toto je energia rýchlosti, odvahy, impulzu a poďme už konečne žiť. Pre ohnivé duše je to silná zhoda. Oheň sa zosilňuje, ale zároveň potrebuje disciplínu, aby nevyhorel. Február pre oheň prináša jednu hlavnú vetu. Nestačí chcieť, treba si vybrať a stáť za tým. A tento mesiac to podporí veľmi jasne, pretože Saturn ide do barana. A teda krátky astrologický rámec februára. Spln bude 1. februára na Slovensku o 23:09 hodín v noci. Pôjde o energie vyvrcholenia, odhalenia a teda také moto už to neviem ďalej tlačiť. Venuša vstupuje do rýb 10. februára, zmäkčenie srdca, súcit, romantika, ale aj ilúzie. Merkur vstupuje do predretrográdneho tieňa 11. februára a teda pôjde o potrebu preverovať dohody, správy, termíny a tie malé písmenka na kontraktoch. Saturn vstupuje do barana okolo 13. 14. februára, pôjde o disciplínu, hranice, dospievanie a teda hlavná veta je už to ďalej neodkladaj. Lunárny nov bude 17. februára o 13. hodine a 1 minúte na Slovensku a teda zároveň prebieha aj anulárne zatmenie slnka, čo je energeticky silná skúsenosť, aj keď na Slovensku ho neuvidíte. Slnko vstupuje do rýb 18. februára, pôjde o viac intuície, citlivosti a znamení z hora. Merkur je retrográdny od 26. Návraty tém, opravy, spomalenie, veľká šanca pochopiť veci do hĺbky. Energia februára pre jednotlivé ohnivé znamenia bude Baran. Vy vo februári pre vás platí. Saturn vstupuje do barana a teda zo slova chcem sa stáva slovo urobím. Dospelosť, hranice a zodpovednosť. Nov a zatmenie je 17.2. Pôjde o energetický reset smeru. Nový cyklus, nové rozhodnutie. A Merkur v retrográde od 26. februára. Neponáhľajte sa s definitívnymi závermi, dávajte si čas na opravy. Téma pre vás, Baran, bude moja sila je stabilná, konám múdro a neodkladám svoj život. Ešte raz, moja sila je stabilná, konám múdro a neodkladám svoj život. Levy, pre vás vo februári platí Venuša v rybách od 10.2. Pôjde o zjemnenie srdca, viac romantiky, ale aj tendencie idealizovať. Slnko v rybách od 18. februára posun do hĺbky,
intimita, dôvera, pravdivosť vo vzťahoch. A Merkur v retro od 26. dohody a peniaze. Overiť si detaily, spýtať sa dvakrát, nepodpisovať v emócii. Téma pre leva je: moje srdce je otvorené, ale moja dôstojnosť má hranice. Ešte raz, moje srdce je otvorené, ale moja dôstojnosť má hranice. A strelci, vo februári pre vás platí: spln vás dosť ovplyvní, niečo sa bude uzatvárať, nejaká fáza, názor, smer, ktorý vám už nefunguje. Saturn vstupuje do Barana 13. 14. Pre vás to bude ohnivá podpora, disciplína pre vaše sny. Už nie len vízia, ale plán. A Merkur tieň od 11. plus retrográd od 26. To pre vás bude znamenať cestovanie, termíny, štúdium, plánovať s rezervou a overovať viackrát. Taká zvláštna energia. Téma strelca: moja sloboda má smer a môj smer má zmysel. Ešte raz, moja sloboda má smer a môj smer má zmysel. Čo si môže z ohňa vziať úplne každý? Spravte jeden odvážny krok, aj malý. Dajte energii smer, aby sa nerozpadla. Netlačte na seba agresívne, ale konajte stabilne. Pozor na impulzívne rozhodnutia ku koncu mesiaca, pretože tam máme ten Merkur. Vyberte si jednu vec, ktorú už neodkladáte. A mantra pre február, pre element oheň je: moja iskra je čistá, moja vôľa je stabilná. Kročím dopredu s odvahou a rozvahou. Rituál pre oheň: zapálte si sviečku alebo stojte pri plameni. 3 minúty sa pozerajte do ohňa a dýchajte pomaly. Potom si napíšte prvú vetu. Čo je môj skutočný cieľ? Nielen momentálna túžba. A potom druhú vetu. Čo dnes urobím, aby som sa k tomu priblížil alebo priblížila? A teraz prejdeme do kolektívneho tarotového čítania. Takže prosím, dajte nám všeobecnú energiu na tento mesiac, február, kolektívne čítanie, ohňový element. O čom bude tento mesiac pre ohňový element alebo ľudí v elemente oheň? Oh, wow. Takže prvá karta, Archaniel Rafael. A síce Archaniel, ktorý nám pomáha uzdraviť, alebo dáva nám moc uzdraviť našu myseľ, naše telo a našu dušu. Veľmi krásna, liečivá energia. Môžete si kľudne počúvať aj na internete meditácie s Archanielom Rafaelom, alebo aspoň jeho frekvenciu, nájdete takéto videá na YouTube, kde počúvate hudbu, ktorá má frekvenciu Archaniela Rafaela. Rafael je v podstate ženská energia, nie je to mužská. Veľmi krásna, čistá, výživná energia. Wow. Je tu veľa motýľov, čiže pôjde o istú transformáciu, o istú zmenu. Niečo sa zmení pre vás vo februári. Myslím, že je to viac o tom uzdravení minulosti, či už z tohto života alebo z minulých, ale viac cítim z tohto, z ublížení z tohto života. Je tu veľa zvierat, takže možno aj totémové zvieratá budú zohrávať rolu pre vás vo februári. Ale skôr tu vidím, že zvieratá sú doslova pritiahnuté k tej jeho krásnej, čistej energii, uzdravovacej energii. A teda prichádzajú akoby sa jej dotknúť, jej priblížiť, aby aj oni si zobrali to niečo dobré z toho, čo tu je, tá energia Archaniela Rafaela. A je tu strom života, takže sú tu isté korene, ktoré už sme vypustili dlhé roky pred. Takže je to niečo stará záležitosť. Ale stále je to niečo, čo nás istým spôsobom blokuje, aby sme sa mohli posunúť vpred.
A 5D akoby už sa nechcela na to pozerať, akoby už nechcela ani vám dávať šance, aby ste si na to prišli sami. Chce zasiahnuť. Toto je zásah z 5D a z vyšších dimenzií. Zásah, kedy prichádzajú a pomáhajú, pretože už vám nechcú dať viac šanci, aby ste to skúsili sami. Je mi jasné, že bez ich zásahu môže byť, že ani by ste sa nikdy neposunuli, nielen v tomto živote, ale aj v ďalších. Takže tu je zásah z hora, pozitívny zásah z hora, ktorý uzdraví istú situáciu, ktorá vás deblokuje, odblokuje vás, posunie vás dopredu a to samozrejme zo sebou prinesie dramatickú transformáciu. To sú tie motýle. Presne toto tu je. Pre niektorých to môže znamenať tehotenstvo. Wow, neviem prečo, toto je intuitívny odkaz, ktorý posielajú. Tehotenstvo, uzdravenie dieťaťa. Tiež. Uzdravenie vnútorného dieťaťa. Splnenie si nejakej túžby z detstva. Máte bucket list, ten zoznam vecí, ktoré chceme urobiť pred tým, než budeme transcendentovať na iný svet, tak je tu možné, že dáte si konečne ako prioritu na tento rok 2026, že niečo z toho zoznamu urobíte a už vo februári si napríklad kúpite dovolenku, zájazd, alebo ak je to spojené s cestovaním, alebo už to zariadíte, zarezervujete tú danú skúsenosť, čo chcete zažiť. Druhá karta, pozrite sa strachu do očí. Face your fears. A teda vypustíte moc strachu. A môže byť, že to bol práve strach, ktorý ste si dokonca mohli aj z minulých životov priniesť do tohto života. Mnoho z nás to takto má. A teraz je tu šanca, že naozaj Archaniel Rafael ten strach rozpustí a vy začnete byť viac odvážnejší. Tam, kde ste nemohli nájsť silu nikdy predtým, teraz sa odvážite a naozaj urobíte ten krok vpred. Či už je to zmena práce, vyjadrenie svojho názoru, nastavenie si nových hraníc, ukončenie toxického vzťahu s kýmkoľvek, či už romantického alebo pracovného. Je tu to, že sa zbavíte strachu. A doslova naslepo pôjdete dopredu a budete sa spoliehať na tú 5D, ktorá vás posunie vpred na tú správnu cestu. A to je presne spojené s tým Archanielom Rafaelom. Vy naozaj, tento chlapec spí na tom koňovi a ten kôň ho berie dopredu veľkou rýchlosťou. A on sa spolieha na ňo, alebo je to dievča, ona má dlhé vlasy, takže dievča. Ona tu spí. Má zatvorené oči alebo má zahalené oči, nemusí to vidieť, kam ide, ale ona vie, že keď sa zobudí, tak bude na nejakom úžasnom mieste a všetko bude tam fantastické. Doslova sa spolieha na 5D a na to, čo bude. Doslova odkladá tie svoje strachy a púšťa sa, objíma tú vieru. To nevidíte, to, čo nemám žiadnu záruku. To je tá viera. Verím niečo, čo nemám zaručené, že to tak je, že to vôbec existuje. Ako viera v Boha. Neviem, či existuje. Niektorí ľudia nevedia. Nedá sa to dokázať vedou a hlavne 5 zmyslov mi neukáže tú energiu Boha. Musím sa napojiť na ten 6. zmysel a ona tu odkladá tých ostatných 5 zmyslov a napája sa na ten 6. Na tú intuíciu, pretože je tu veľa modrej farby. Až fialovej, to je tá intuícia, tretie oko. A korunná čakra fialová. Takže zbavujete sa svojho strachu. A v tomto vám pomôže Archaniel Rafael. Sami ste neboli schopní zbaviť sa tohoto strachu. Už dávno ste sa možno snažili, možno ste vyskúšali tisíce vecí, stále ste boli zablokovaní na tom istom mieste v danej tej istej situácii. A vo februári 2026 konečne sa pohnete z miesta. A 5D teda hovorí, áno, žite tu a teraz, v súčasnom prítomnom momente a usmejte sa, cheer up, usmejte sa, pretože všetko je a bude dobré. Všetko je tak, ako má byť a všetko sa deje v božskom načasovaní a to božské načasovanie je teraz. Pretože tu sám Archaniel Rafael zasahuje. Wow. Toto je veľmi, veľmi vysoká vibrácia a vysoké spirituálne posunutie pre váš ohňový element, čo je úžasná správa.
A teda teraz si prajem aj ja, aby som bola v ohňovom elemente vo februári. OK, poďme ďalej. Prosím, dajte nám teraz tarotové karty. A poprosíme 4 karty, jednu na každý týždeň mesiaca. Február, element oheň, kolektívne čítanie. A teraz ako mám postupovať? Takže zistíme, ktoré karty sa obrátia do správnej pozície. Všetky. OK. A je tu ten oheň hneď na začiatku prvé 2 týždne. Takže áno, prvá karta. Poslík prútov. A síce ohňová energia. Tu sa niečo dozvedáte v prvom týždni februára. Niekto prichádza, niečo hovorí. Nie je to niečo dramatické alebo niečo, čo by vám dramaticky zmenilo život. Je to pozitívna správa, možno niečo dobrodružné, pretože ona je tak oblečená dobrodružne. Je tu exotika, možno sa dozviete, že pôjdete na cestu do nejakej exotickej destinácie, čiže definitívne za oceán alebo k oceánu a bude tam teplo, tropická krajina. A budete tam možno aj niečo hľadať, nejaké dobrodružstvo tam môže byť. Safari pre niekoho, Afrika pre niekoho, Ázia. Je to správa o ceste, ja to takto cítim. Správa o nejakej dobrodružnej tropickej ceste, dovolenke. Niečo, po čom ste dlho túžili a teraz sa to stáva realitou. To je ten bucket list, presne. Niečo, čo ste chceli, krajina, destinácia, po ktorej ste túžili už dlho. A zrazu bum, tu sa dozvedáte, kedy pôjdete, s kým pôjdete, ako to bude. Možno už sa aj to kúpi, zarezervuje. Pre niektorých môže byť, že aj už budete cestovať vo februári, ale tu ja ako cestu nevidím. Vidím tu len tú správu o tom, že sa niekde pôjde. OK. Druhý týždeň ESO prútov. Tu je nový začiatok. Niečo nové sa tu začína. A to si myslím, že je ten moment, kedy sa zbavujete strachu. Ten druhý týždeň februára. A teda tam je aj Valentín. Čiže je možné, že áno, pre niektorých to bude nový začiatok vášnivý, že nejaký Valentín sa naozaj ozve a niečo povie, niečo ponúkne. A teda tu sa naozaj začína nová kapitola života. Otvára sa kniha, otvára sa nová kapitola. A je to príjemné, je to pekné, je tu ten kvet, takže je to niečo, čo sa rozvíja, čo z toho púčika začalo kvitnúť a kvitne to viac a viac. Takže definitívne pre niektorých z vás, nie všetkých samozrejme, ale pre niektorých z vás tu bude na Valentína zásnuby, ponuka, povýšenie vzťahu na vyššiu úroveň. Čiže ak randíte s niekým, je tu veľká šanca, že bude tá osoba navrhovať napríklad nasťahovanie sa do toho istého bývania alebo do spoločného bývania. Ak už spolu žijete, môže byť, že tu budú naozaj zásnuby prsteň na ruku. Ak už ste zasnúbení, môže tu byť komunikácia o tom, že kedy bude svadba, termíny, určovanie termínov svadobnej cesty. Presne to sú tie energie, ktoré tu ja cítim. A môže to byť, že to platí pre 5 ľudí alebo 2 ľudí alebo jedného človeka, ktorý pozerá toto video. Ak áno, definitívne napíšte, komentujte, prosím. A toto je ten druhý týždeň, veľmi pozitívne. Obidva týždne sú ohňový element, ste v svojej koži, ak ste definitívne barán, lev alebo strelec, tak ste v svojej koži. Ak ste iné znamenia, ale ste v ohňovom elemente, tak bude to zvýraznené, tá energia, budete akční, budete doslova hyperaktívni, nebude sa vám chcieť spať, budete mať energiu na rozdávanie doslova. Tretí týždeň je tu silná voda, čiže z ohňa na vodu to je taká fáza, ktorá je dosť nepríjemná pre mnohých ľudí. Pôjde o dramatickú transformáciu. Toto je smrť, čiže niečo staré zomrie a niečo nové sa zrodí. Ak tu bol návrh na svadbu, tu sme boli single a teraz pôjdeme do úplne novej kapitoly života, kde sa stávame. Už sme krokom v tom serióznom vzťahu, ktorý je plný commitment, záväzok.
je tu niečo seriózne. Takže je tu dramatická zmena. Táto verzia vás musí zomrieť na to, aby sa nová zrodila. Opäť motýle, transformácia a teda možno aj to, že áno, už sa zbavujem toho strachu, pretože ak som sa vždy bála napríklad, že sa nikdy nevydám a zrazu príde ten návrh od partnera, možno ste s ním aj veľmi dlho, až teraz ten návrh príde, tak zrazu áno, je tu dramatická transformácia, že ten strach sa vyparí úplne ako pára do vzduchu. Veľmi príjemná energia inak. Škorpionská energia je nepríjemná, keď sme v nej, v tej transformácii, v tej smrti, ale v momente, kedy vlastne z nej odchádzame, vychádzame, tak sme za ňu veľmi vďační, pretože tam bola za tým tá lekcia a to odblokovanie sa, ten posun vpred. Takže nie je to príjemné v tom momente, ale je to super ocenené potom. 4. týždeň je tu rytier pohárov a vidíte, ona hrá na hudobnom nástroji, ktorý vlastne je jej srdce, čiže sú to emócie. A doslova budete sa napájať na svoje emócie, budete to prežívať, to, čo sa tu vlastne deje celý ten mesiac. A rytier pohárov prichádza, ponúka nám niečo, čo sa týka lásky a vzťahov, ak ste single a nič sa tu nedialo tie prvé týždne, tak áno, ten 4. týždeň je tu niekto, kto prichádza a kto samozrejme niečo vyjadruje pozitívne. Flirt, kompliment, alebo ak ste to vy, tak sa napájate naozaj na to svoje srdce. Cítite sa, že ste v harmónii sama so sebou. Ak ste žena, alebo ak ste muž, tak sám so sebou. Táto karta rytier pohárov bola vysvetlená kartou 8 mincí. A toto je karta perfekcionizmu, karta štúdia, skúšok, zveľadenia si svojho talentu, vrátenie sa do školy, zakúpenie si semináru, snažiť sa zveľadiť svoju zručnosť na to, aby som bol ešte lepší, ešte lepšia. A znova motýle, znova transformácia. V klasickom tarote 8 mincí je o tom, že človek sa snaží kopírovať mince a snaží sa nakresliť alebo vyriť tú novú mincu takisto ako vyril tú predchádzajúcu mincu. A snaží sa to robiť tak precízne a byť naozaj akoby identické. On chce získať to, že každá minca bude identická s tou predchádzajúcou, ale nerobí to nejakou pečiatkou alebo nejakým iným nejakou mold, nejakým tvarom, ktorý by mohol vyrezávať do tých mincí. On to robí naozaj originálne. Ale tie mince sú na nepoznanie, sú naozaj identické. Na oko sa nám zdajú, že sú rovnaké. A to vlastne opisuje to majstrovstvo tohto človeka. Je to majster, pretože on zvládol vytvoriť túto identickú mincu bez toho, aby používal nejakú formu. Hej. A teda toto je ten perfekcionizmus a je to vysvetlenie tejto karty rytier pohárov, čiže niečo vás tu možno bavilo, niečo ste začali, pre niektorých z vás, možno aj toto esopruto, začínate tu niečo nové vo februári, 2. týždeň. Nová láska, nový príbeh, nová práca, nová kariéra, nová ponuka, nové hobby, nový kurz. A zisťujete, že toto je presne to, kde sa chcete stať majstrom. Z rytiera pohárov, že ma to baví a učím sa to, možno hudobný nástroj pre niektorých z vás, zrazu sa stávam absolútnym fanatikom, tak ma to baví, že som sa rozhodol, že toto chcem dotiahnuť do absolútneho perfekcionizmu. Budem expert v tom danom, čo som si vybral. Toto je ono. Tu sa ten nový dých, ktorý vám archaniel Rafael ponúka, že sa zbavujete strachu, vo vás vytvorí túžbu začať niečo nové, nové hobby, nová zručnosť, nová práca, nový partner, partnerka. A to nové naozaj koncom februára vás bude super baviť a naplňať. Bude vás to robiť veľmi šťastnými. A u každého to bude niečo iné. U niekoho istý kurz, zručnosť. Je to rozvíjanie talentu, ale niečoho, čo ste sa doteraz báli. Ste to stále odkladali, lebo ste sa toho báli, čo ak neúspiem, čo ak nebudem dobrý. Ale ukazuje sa, že áno, koncom februára zistíte, že nielen, že ste v tom dobrí, ale že vás chváli aj učiteľ a máte pocit, že dobre, ja toto dám. Ja tuto budem majster. Toto dotiahnem do konca a neskôr budem to učiť ja. Budem ja ten,
kto bude učiť druhých toto remeslo, toto hobby, tento štýl, čokoľvek to je. OK, posledná rada. Čo teda radíte ohňovému elementu na február v danej situácii? Rada pre oheň. Soulmate. Takže áno, téma láska je nadradená téme nové hobby, nová zručnosť, rozvíjanie talentu. Bude tu soulmate. Definitívne prichádza soulmate do vášho života. Nový začiatok už je v 2. týždni februára. Možno ten prvý to objavovanie, tá lupa je, že pozorujete niekoho z diaľky, ale ešte si držíte odstup, ale koniec mesiaca zistíte, že tuto ja to chcem dotiahnuť dokonca s touto osobou, toto je môj soulmate, toto je moja spriaznená duša, s ktorou naozaj chcem zostarnúť a chcem všetko s nimi, dobré, zlé, všetko, čo k tomu patrí, celý ten balík. Wow, absolútne fantastické, takže moje krásne ohnivé duše, toto bola energia ohňa pre február. Ak s vami rezonuje, nech vás nesie celý mesiac. Ak nie, pozrite si aj ostatné elementy. Nech vás oheň vedie k odvahe, ale aj k múdrosti. A teraz technické poznámky a služby. Môžete si objednávať reiki liečby na diaľku, regresy minulých životov pomocou reiki, dejú sa v online spojení, súkromné tarotové čítania na 1 alebo 2 témy, čítania predpoveď na rok 2026, ešte sú stále aktuálne. Sú 3 témy, láska a vzťahy, kariéra a práca alebo všeobecné odkazy z 5. dimenzie. Kvetové esencie doktora Bacha, som registrovaná terapeutka priamo v Bachovom centre v Anglicku. J.K. Janik kozmetika, darčeky k nákupu na Valentína sú k dispozícii do konca februára alebo do vyčerpania zásob, čo príde prvé. Nenechajte si ujsť jedinečnú príležitosť. Kurzy reiki a kurzy tarotu bežia v plnom prúde. Objednávky a otázky píšte na siriustarot2020@gmail.com. Novinka, máme newsletter v Sirius Tarot 2020. Ak sa chcete pridať do môjho newslettera, nájdete tam veľa zaujímavých informácií, ktoré nestíham predať v mojich videách, ako napríklad pravidelné duchovné vedenie, rituály, rôzne vysvetlenia spirituálnych pojmov, cvičenia na zvýšenie vibrácie, techniky na čistenie nášho energetického poľa a priestoru, novinky o mojej práci a skoré prístupy na špeciálne videá. Hneď po zapísaní dostávate prvý darček zdarma, moju vedenú meditáciu, ktorá je určená pre plné vedomie, určenie zámeru, ukotvenie sa v prítomnosti a návrat do svojej harmónie. Táto meditácia je súkromná, nenájdete ju nikde inde. Zapísanie na môj newsletter je rýchle a bezplatné, iba navštívte moju web stránku www.siriustarot2020.com a o 5 sekúnd sa vám na obrazovke objaví okienko, kde vložíte svoj e-mail. Nič viac nemusíte robiť. Budem sa na vás tešiť. Chcem vám len ešte ukázať, ako sa píšu vlastne tieto veci, ktoré čítam, pretože veľa ľudí nevie. Takže áno, takto sa píše siriustarot2020.com web stránka. Tu na je e-mail siriustarot2020@gmail.com, reiki kurzy, ďalšia stránka www.reikikurzy.com, reiki sa píše takto, hej, obidve mäkké i, a kozmetika J.K. Janik sa píše takto J.K. Janik. OK, prajem vám všetko len to najlepšie, majte sa krásne, držte sa, namaste.